Drahí milovníci historického zločinu, teším sa, že sa opäť stretávame pri ďalšom desivom príbehu z minulosti. Čo je dôležité, opäť podobne ako v predchádzajúcom príbehu, zakotvíme v Spojených štátoch amerických. V roku 1847 sa v Plymonte v štáte Massachusetts narodila Elizabeth Lloyd King, jej rodičmi boli Isaac a Harriet King. Malá Elizabeth mala ešte jednu staršiu sestru a podľa dostupných informácií detstvo strávila ako veľmi dobré dieťa, s ktorým neboli žiadne problémy. Jej matka tvrdila, citujem, Nepamätám sa, že by niekedy povedala neslušné slovo, alebo že by nebola skromná. Koniec citátu ale problémy na seba nenechali dlho čakať a prejavili sa v období dospievania. Napriek tomu, že Elizabeth dosahovala v škole veľmi dobré výsledky, do školy chodila podľa svojho rozmaru. Podľa istého vtedajšieho svedectva sa stávala viac neprirodzenejšou a čudnejšou. Mala pomerne divokú mladosť a odmietala pravidlá. V tomto období opustila dom svojich rodičov a jej kroky sa na nejaký čas strácajú. Dobové svedectvá opisujú Elizabeth ako pozoruhodnú ženu, ktorá bola príťažlivá tvárou, správaním i postavou a bola výbornou hudobničkou. O jej inteligencii a šikovnosti svedčí aj záznam zo školy. Citujem: Keď mala 18 rokov, Začala opäť chodiť do školy a veľmi usilovne sa učila. Štúdium ukončila s najlepšími známkami zo svojich 15 spolužiačok. Ďalšie informácie o Elizabeth sú dostupné až z roku 1867, konkrétne 25. apríla, kedy bola umiestnená v Totonskej liečebni, kam ju odporučil poručenský súd v Bostone. Počas tohto pobytu bola známa ako Alice Howard. Jej ošetrujúcim lekárom bol Norton Folson, ktorý uviedol, že formou jej choroby je mánia, ktorá sa prejavuje vzrušením, podráždenosťou, nesúvislým vyjadrovaním a násilným správaním a že jej stav je spôsobený nejakou chorobou vlastnou ženám. Uviedol, že 10. mája 1867 sa jej stav zlepšil. Prepustená bola 10. septembra toho istého roku. Odvtedy až do roku 1873 pracovala ako mlinárka a učiteľka v New Yorku, Filadelfii a Hartforde, pričom do rodného mesta sa v tomto období nevrátila. Keď na nejaký čas zakotvila v New Yorku od februára 1872 až do konca júna alebo začiatku júla toho istého roku, bývala s istou Mary Hedley na Elizabeth Street číslo 45. Hadley poznala Elizabeth pod menom Kate Stoddard, čo bol jej pseudonym, ktorý používala v poslednom čase a pod ktorým bola v tom čase všeobecne známa. Elizabeth bola v tom čase chovankyňou domova pracujúcich žien a živila sa tým, že vyrábala slamenné klobúky v sklade na rohu Broadway a Spring Street. Elizabeth sa s Charlesom Goodrichom zoznámila potom, ako odpovedala na osobný inzerát v novinách. Predstavila sa mu ako Kate Stoddard. Medzi Elizabeth a vdovcom Goodrichom vznikol vzťah, ktorý sa verejne prejavil na neskôr začiatkom roka 1872. V liste Gudričovi zo začiatku roka ho totiž Elizabeth označuje ako Môj drahý Charlie. Odvtedy, do marca 1873, napísala Gudričovi ešte 7 listov a on jej napísal 5 krát. Svoje listy mu podpisovala pseudonymom Amy, alebo niekedy Kate. Z listov vyplýva, že sa vzali 20. mája 1872, pretože potom ho v listoch oslovuje Môj najdrahší manžel. Goodrich však vo svojich listoch Elizabeth vždy oslovoval jednoducho Amy. Z jej listov vyplýva, že od júna 1872 do februára nasledujúceho roka žila v dome na DeGraw Street. Potom však prišli problémy, o ktorých nemáme bližšie informácie, okrem tých, ktoré nám novomáželia prezradili vo svojich listoch. V jeho druhom liste, ktorý napísal po ich svadbe, sa uvádza, citujem, pre oboch je lepšie, aby sme sa rozišli. V poslednom Gudričovom liste Elizabeth sa uvádza, že jej chce poskytnúť izbu v New Yorku a finančne jej pomôcť. Ak sa prestane označovať za jeho manželku a nebude sa zmieňovať o ich vzťahu pred jeho rodinou. Elizabeth návrh odmietla a večer 15. februára napísala list bratovi svojho muža, Williamovi Gudričovi, a poslala ho do jeho kancelárie. V tomto liste Elizabeth odhalila mnohé. Vrátane toho, že býva v treťom dome Brownstone od 5. avenue na DeGrosse Street. Na tomto mieste postavil a vlastnil Charles Goodrich sedem domov, ktoré boli dokončené na jeseň 1872. Charles sám, podľa toho, čo píše Elizabeth, býval v dome číslo 1 na Degros Street 731. V liste sa tiež uvádzalo, že Gudrič sa oženil s Elizabeth, o čom teraz vedela, že išlo o fingovaný sobáš, keďže duchovný, ktorý viedol obrad, bol Reuben Smith, povolaním lekár a Gudričov priateľ. Ďalej sa v ňom uvádza, že Gudrič sa k nej správal kruto, že v decembri sa im narodilo dieťa a že v deň, keď napísala list, ju vysťahoval, pričom jej kufre a oblečenie vyhodil do jedného z ďalších domov. Lutovala, že nemá priateľov ani peniaze, a že, citujem, to vyzerá ako nejaká strašná nočná mora. Koniec citátu. List podpísala Amy G., čo malo znamenať Amy Goodrich. Na naliehanie svojho brata sa Charles Goodrich dočasne od Elizabeth odlúčil. Asi na týždeň. Ale ona sa k nemu vrátila a žila s ním aspoň niekoľko dní, kým došlo ku katastrofe. 20. marca 1873 sa Goodrich pokúsil definitívne ukončiť ich vzťah a vysťahovať Elizabeth zo svojho domu. Zrejme však nevedel, čoho všetkého je ona naozaj schopná, pretože namiesto pokojného rozchodu Charles sa trikrát strelila do hlavy. K vražde došlo v jeho dome. Elizabeth počas hádky zostúpila do pivnice a Goodrich ju nasledoval. Trval na tom, aby opustila jeho dom a opakoval, že pre ňu urobí všetko, čo si môže dovoliť. Na to sa otočila, strelila ho do hlavy, odtiahla jeho telo ku krbu a očistila ho od krvi. William Goodrich navštívil 21. marca byt svojho brata Charlesa na Degrau Street. Keď sa Charles neozval na klopanie na dvere, brat vošiel do domu, aby ho vyhľadal a našiel Charlesa ležať mŕtvého na podlahe v suteréne, úhľadne napolohovaného, ako by ho tam položil hrobár. Charles bol postrelený do hlavy a na podlahe pri jeho ruke, Ležal revolver, čo naznačovalo samovraždu. William Goodrich však poznal svojho brata príliš dobre na to, aby tomu uveril. Nikdy si to neurobil sám, povedal. To je vražda, nie samovražda. Počas prvých dní vyšetrovania sa skutočne predpokladalo, že Goodrich spáchal samovraždu. Pri pitve sa zistilo, že bol trikrát postrelený, pričom Citujem, tri guľky v mozgu boli pre teóriu samovraždy rovnako osudné ako pre obeď. Konec citátu. Iní zotrvávali na domnienke o samovražde, ale tvrdili, že sa strelil raz a že osoba, ktorá ho objavila, ho strelila ešte dvakrát, aby vyvolala dojem vraždy a potom umila krv. Do 25. marca sa však od tejto domnienky upustilo. Brooklynská polícia rýchlo dospela k rovnakému záveru ako William Goodrich, že samovražda nebola možná. Charlesa Goodricha trikrát strelili do hlavy a po jeho smrti mu niekto umil krv z tváre a učesal vlasy. Pod hlavou mal dokonca vankúš z kusu vlhkej látky zakrývajúcej pár čižiem. V pivnici sa našli zavesené tri vlhké uteráky – Jeden z nich bol zafarbený krvou. Ten, kto ho očistil, potom na telo navliekol čistú košelu a uložil ho do polohy, v akej ho našiel William Gudrič. Goodrich. Gudričové hodinky boli preč a chýbala mu všetká hotovosť, čo vyvolávalo dojem, že ho zavraždili lupiči, ale vzhľadom na spôsob, akým bolo telo očistené, sa policia domnievala, že vrahom mohla byť žena. Existovali aj ďalšie dôvody na podozrenie, že ide o ženu. Charles Goodrich, ktorý mal v čase smrti 41 rokov, bol vdovec a žil v penzióne na Manhattane. Spolu s bratom Williamom vlastnili blok domov na DeGralve Street, ktoré boli vo výstavbe. Na jar 1872 si Charles v jednom z domov zariadil izbu, kde mohol spať, keď tam chodil dohliadať na stavbu. Jeho neprítomnosť v penzióne bola čoraz častejšia a v lete ho susedia z Tegro Street vydali sedieť na povale jeho domu s atraktívnou mladou ženou. Na jeseniu už na verejnosti nevideli, ale susedia ju často videli odchádzať z domu veľmi skoro ráno. Napriek každodennému vypočúvaniu susedov, sa až do 26. marca nepodarilo zistiť presný sled udalostí, pretože poskytovali protichodné informácie. Zhodovali sa v tom, že v Kudričovom dome bola na návšteve alebo v ňom žila istá mladá žena, ale o nej sa vedelo len málo. Citujem. Máme veľmi málo informácií a nemáme nikoho, kto by nám niečo povedal. Ak táto žena navštevovala alebo sa zastavovala v dome, ako sa tvrdí, Myslím si, že by nebolo neprirodzené predpokladať, že niekto pozná jej meno alebo vie, kam patrí, či do štátu alebo do mesta. Teraz dôrazne vyhlasujem, že nie je nikto, kto by nám poskytol akékoľvek informácie o tejto žene alebo o tom, kam patrí, bez ohľadu na všetko, čo bolo uvedené v listoch a podobne. Žiadne meno nie je známe. Prijal by som si, aby bolo. Noviny by ho mali veľmi rýchlo. Polícia už mala jej opis. Bola to bledá, dobre vyzerajúca žena, asi 23-ročná, stredne vysoká a pôvabnej postavy. Okrem toho však nemali žiadne stopy. Kate Stoddard mohla byť kdekoľvek. Susedia tiež jednomyselne podporili hypotézu, že išlo o vraždu, a že žena bola priamo zainteresovaná v tejto záležitosti. Gudričovo telo bolo 22. marca o 17. hodine vynesené z jeho domu, naložené do pohrebného voza a prevezené na Cumberland Street do domu jeho brata Williama Gudriča. Tam sa 23. marca popoludní konal pohrebný obrad a jeho telo bolo potom večerným vlakom prevezené do Albany kde ho na druhý deň pochovali do rodinnej hrobky. O tri dní neskôr William Goodrich ponúkol odmenu 2500 dolárov za dolapenie ženy, ktorá mu predtým poslala list. Dňa 2. júla 1873 Brooklynská obecná rada jednomyselne prijala návrh ponúknuť za dolapenie Elizabeth odmenu ďalších 1000 dolárov čím celková odmena dosiahla 3500 dolárov. Podľa denníka The New York Times bola Elizabeth od začiatku vyšetrovania hlavnou podozrivou. Citujem. Včerajší vývoj bol triviálny a nedôležitý. Slúžil len na ďalšie potvrdenie nepopierateľnej spolúčasti ženy a jej prítomnosti v dome v noc vraždy. Koniec citátu. Meno Kate Stoddard sa prvýkrát objavilo a zvažovalo pre podozrenie z vraždy, keď detektívy Falk a Wideta našli v Kudričovom dome pri hľadaní dôkazov knihu básní. Jej meno sa objavilo na jednej zo strán tejto knihy. Do 1. apríla 1873 bolo navrhnutých niekoľko podozrivých z vraždy. Angličan menom Barnett alebo Barrett, muž menom James, ktorý používal prezývku Pop a dvaja ďalší lupiči. Španiel menom Rusko a Kate Stoddard na základe niekoľkých listov, ktoré našli počas prvotného vyšetrovania na mieste Činu. Podozrenie na Ruska vychádzalo z výsluchu Lucet Myers, ktorý viedol policajný náčelník Patrick Campbell, a v ktorom tvrdila, že Gudriča sledoval do jeho domu a zabil ho človek, nepriateľ. Snahy polície boli v tejto chvíli už kritizované, keďže sa im nepodarilo zadržať, ba dokonca ani určiť reálneho podozrivého. Keď istý newyorský detektív zadržal Francúza menom Charles Dalzen z Haiti v západnej Indii, mil ho považujúc za rozka, New York Times to zaznamenali. Citujem. Nemotorné a neúčinné úsilie brooklynských detektívov včera napodobnil New Yorkský policajt. Lucette Armstrong bola v tom čase vo vezení, pretože nebola schopná složiť kauciu tisíc dolárov. Odmietla prezradiť informácie, ktoré údajne vedela o vražde. Polícia sa uchýlila k využitiu tajnej detektívky, ktorú tlač označila za malomeštiačku, od ktorej sa s istotou očakávalo, že pani Armstrong sa nechá presvedčiť, aby povedala všetko, čo má vedieť o vražde Kudriča. Umiestnili ju do tej istej cely ako Armstrong a vydávala sa za svetkyniu menom Lucy v občiansko-právnom spore. Ale nepodarilo sa jej s pani Armstrong vylákať žiadnu relevantnú odpoveď. Gudričov otec podal 19. apríla 1873 koronerovi Whitehallovi žiadosť o prehliadku pištole použitej pri vražde. Uviedol, že to nebola pištoľ jeho syna, ktorá mala bielu rukoveď, slonovinovú alebo perleťovú, zatiaľ čo táto je drevená. Miesto, kde sa nachádzala synova pištoľ, nebolo zistené. Lucette Myers v máji potvrdila výpoveď otca. Domnienka o zlodejovi bola v tom čase už zväčša ignorovaná ako nepravdepodobná. Boli verejne známe rôzne príbehy týkajúce sa Roska a do júla 1873 bol považovaný za Elizabetinho komplica pri vražde. Po neúspechu pri pátraní po Elizabet alebo po Kate Stoddart, lebo to bolo meno, pod akým ju polícia hľadala, ktorá bola čoraz viac hlavnou podozrivou v tomto prípade, polícia najala Mary Hadley a urobila z nej policajného detektíva, pričom jej 40 dní vyplácala 2 doláre denne. Hedley policii prezradila, že je dôvernou priateľkou Elizabeth a obrátila sa na políciu sama, aby im pomohla v pátraní. Ak si spomínate, hovorila som, že obe ženy spolu nejaký čas žili ako spolubývajúce, kým pracovali. Z počiatku Hedley takisto nemala stopu a zaoberala sa len predpokladmi, ale potom poskytla vyšetrovateľovi informácie o pobytoch Kate Stoddard z čias, keď ju poznala, aby bolo možné lepšie odhadnúť jej povahu a určiť, kde by sa mohla nachádzať. Na základe toho Hedley podnikla výjazdy do Glee's Falls, Gloucestershillu a Albany, ale ani jeden z nich nebol úspešný. Neúspešnému pátraniu napokon pomohla jednoduchá náhoda. Dňa 8. júla 1873 po poludní sa Hedley vracala z Manhattanu do Brooklynu cez Fultonský trajekt a práve keď vychádzala z brány v prístave trajektu, náhle uvidela Elizabet ako miery opačným smerom, zrejme cestou na Manhattan. Hendley okamžite požiadala dôstojníka Dohertyho, ktorý mal službu na trajekte, aby Elizabet zatkol. Ten tak po krátkom naliehaní urobil a Hendley aj Elizabet odviezol na stanicu druhého okrsku brooklynskej policie na York Street. Cestou tam videli, ako Elizabeth vyhodila na ulicu niekoľko listov, ktoré policajt potom pozbieral. Tu Hendley predstavila Elizabeth náčelníkovi Campbellovi a kapitánovi Jamesovi McConnellovi ako hľadanú Kate Stoddard. Mary Hedley si bola istá, že sa nemýli a tak náčelník Campbell povedal podozrivej. Madame, nechceme vás zdržiavať, ak nie ste Kate Stoddard. Buďte taká láskavá a povedzte nám, kde bývate. A ja hneď vyšlem policajta a presvedčím sa, či mi hovoríte pravdu. To určite neurobím, povedala zadržaná žena. V tom prípade, povedal jej náčelník, budete musieť zostať vo väzbe, ale najprv vás musíme prehľadať. Elizabeth bola vypočutá, ale odmietla obvinenie, že je Kate Stoddard. Campbell si všimol veľký zlatý prívesok s medajlónom na jej krku a požiadal o jeho prezretie. Elizabeth to odmietla, ale Campbell si ho aj tak vzal. Po chvíľke prezerania sa medailón otvoril, pričom časť z jeho obsahu spadla na zem. Elizabeth to rýchlo zdvihla a prehltla, aby sa zbavila dôkazov. Boli to kvapky zaschnutej krvi. Ničomu to však nepomohlo, pretože zbytky sa stále nachádzali v medailóne a na otázku šefa polície Elizabeth odpovedala, že je to krv. Zaschnutá krv a na ďalšie otázky odmietla odpovedať. Neskôr ju previezli do väznice na Raymond Street. Campbell medzi tým skontroloval listy, ktoré boli adresované osobám na Manhattane a v New Jersey a usúdil, že Elizabet musela bývať v Brooklyne. V tom čase bola polícia v styku s médiami zdržanlivá, pretože ešte nezistila totožnosť ženy. Polícia pamätala na svoje rozpaky, predtým počas vyšetrovania, keď omylom zatkla Lucette Mayers. Citujem vyjadrenie The New York Times. Ich odpovede na všetky otázky, ktoré sa jej týkali, sa pohybovali od chabého vyhýbania sa až po kategorické popieranie. Kapitán McConnell z druhého okrsku a jeho seržanti vyjadrujú údiv nad tým, že ich podozrievajú z toho, že majú na starosti nejakého väzňa spojeného s prípadom Goodrich. Náčelník Campbell a jeho detektívy o zatknutí nič nevedia. Alebo aspoň tvrdia, že o ňom nič nevedia. Koniec citátu. Medzi tým detektívy pokračovali v pátraní po Roskovi, ktorý bol teraz v niektorých kruhoch považovaný aj za mýtus a na policajnú stanicu predvolali doktora Robena Smitha a Charlesa Greena. Smith a Green boli priateľmi Charlesa Gudriča a s Elizabeth sa stretli počas jej vzťahu s Gudričom. To by polícii umožnilo identifikovať ženu vo vezení ako Kate Stoddard, o ktorej vedeli, že je autorkou listov podpísaných Amy G. Jej totožnosť bola nesporne potvrdená 11. júla 1873. A Elizabeth sa pod ťarchou dôkazov priznala, že je Kate Stoddard a že zavraždila Gudriča. Priznala tiež, že sa ubytovala v dome vdovy N. Taylor na Hyde Street číslo 127 v Brooklyne, v trojposchodovom tehlovom dome nedaleko J. Street. Cera pani Taylor, pani N. Knight, neskôr vypovedala pri vyšetrovaní a uviedla, že Elizabeth v spojení s vdovou N používala prezývku Minnie Waltham. Elizabeth bývala na Hyde Street od 3. aprílového týždňa a nadalej pracovala na Manhattane. V júni však prestala dochádzať za prácou a namiesto toho pracovala vo svojej izbe. Priateľsky a často sa stýkala s rodinou Taylorovou, ktorá nevedela o jej skutočnej totožnosti. 8. júla 1873 sa začali obávať, že Elizabeth náhle zmizla, ale jej priatelia naznačili, že odišla navštíviť svojich rodičov, o ktorých povedala, že žijú v Trentone v štáte New Jersey. O jej zadržaní políciou sa dozvedeli o dva dní neskôr, keď v dôsledku priznania bol do domu Taylorových vyslaný policajt. Vdovu Taylor predviedli na výsluch na druhý okrsok, kde Elizabeth identifikovala pod prezývkou Minnie Waltham. Následne policajt a detektív vykonali prehliadku Elizabetinej izby v dome Taylorových, kde našli dva kufre, z ktorých jeden obsahoval hodinky, vreckovú knižku, revolver, prsteň a dve pečate, všetko gudričov majetok, ktorý bol zaistený ako dôkaz. Ak polícia považovala jej priznanie za pochybné, tu bol potvrdzujúci a neklamný dôkaz – a v okamihu sa rozplynula všetka záhada obklopujúca túto záležitosť. Napísali do New York Times. Priatelia slečnú Hedley vyzývali, aby požiadala o odmenu za dolapenie Elizabeth, ktorú si právom zaslúžila. V čase, keď ju chytili, sa Elizabeth vrátila k používaniu mena Lizzie Lloyd King a vzdala sa pre zývky Stoddard. Zaujímala sa o správy o sebe a vo vezení si vyžiadala dennú tlač. The New York Times uvádza, citujem. Počají vo vezení jej na vlastnú žiadosť poskytli večerné noviny a ona si sadla pod plynové svetlo na chodbe blízko celi a dychtivo si prečítala správy o predchádzajúcom priebehu vyšetrovania a všetko ostatné, čo sa jej týkalo. Koniec citátu. Proces a dokazovanie sa konalo 12. júla 1873 v budove súdu na Livingstone Street. Elizabeth prišla v koči s kapitánom McConnellom v ten deň ráno o 11.00 hodine. Ale súdna sieň bola plná už o 10. Keďže niektorí sa domnievali, že súd sa začne o tomto čase. Diváci, ktorí sa chceli zúčastniť, tak museli pretrpieť niekoľko hodín drobných prípadov alebo sa vzdať svojich miest v prospech tých, ktorí čakali vonku. Díváci sa preto museli buď vzdať svojich výhodných pozícií, ktoré získali včasnou účasťou, alebo dve hodiny trpezlivo počúvať pojednávanie o drobných krádežiach, ktoré sa súdilo predtým, uviedli miestne noviny. Jej predbežný proces sa konal v ten istý deň a na tom istom súde ako vyšetrovanie Mary Ann Dyer, ktorá zavraždila svoje tri deti. Pričom sa tento príbeh stal pre New Yorkskú tlač ešte senzačnejším. Titulok denníka The New York Times na druhý deň znel Dve šialené ženy. Najskôr kapitán odprevadil Elizabeth do kancelárie koronera Whitehilla, kde sa asi hodinu radili s porotou. Zriedkavo do súdnej siene vstúpil koroner alebo porodca, čo medzi zhromaždenými vyvolalo vzrušenie zblížiaceho sa začiatku procesu. Ale takmer okamžite sa vrátili do kancelárie koronera. O 13. hodine vstúpil do súdnej siene kapitán z Mary Hadley, čo spôsobilo Rozhodnú senzáciu a väčšina divákov si zjavne pomýlila slečnú hedly Kate Stoddard. V tom čase už bol na chodbách dav ľudí, ktorí chceli vstúpiť do súdnej siene, hoci do už preplnenej súdnej siene nebol vpustený nikto okrem reportérov, úradníkov a niekoľkých vplyvných ľudí zvonku. Porodcovia vstúpili do súdnej siene cez kanceláriu súdneho úradníka o 13.10 a okamžite zaujali svoje miesta. Obžalovaná krátko na to vstúpila do súdnej siene cez hlavnú chodbu v sprievode kapitána McConnella a svojho obhajcu Williama DeWitta a vyvolala veľký rozruch. 9 osôb poskytlo súdu svedectvá. Lucid Meyers, ktorá bola v súvislosti s vraždou citovaná v novinách, identifikovala Elizabeth pod viacerými prezývkami. Vrátane Kate Stoddard, Amy Snow, Amy Stone a Amy Gilmore. Potvrdila aj rôzne zvesti o Elizabetinom charaktere. Adeline Peber, ktorá bola niekoľko mesiacov pred vraždou zasnúbená s Goodrichom, vypovedala, že Goodrich ju zoznámil s Elizabeth, a tvrdil, že je to jeho sestra. Identifikovala aj predmety, ktoré jej boli predložené z vlastníctva Gudriča. Ďalej vypovedala Mary Hentley, ktorá uviedla, že Elizabeth poznala, keď spolu bývali v byte na Elizabeth Street číslo 45, a to od februára do júna alebo júla 1872. V tom čase bola žena známa ako Kate Stoddard a vyrábala slamenné čepce a klobúky. Elizabeth potom odišla do domova pre pracujúce ženy a viac sa nevideli, až kým Handley nespozorovala obžalovanú na Fulton Street a vtedy požiadala policajta, aby ju zadržal. Handley bola v tom čase zamestnaná ako detektívka u náčelníka Campbella. Ann Knight bola štvrtou osobou, ktorá vypovedala. Uviedla, že sa Elizabeth stravovala v dome, ktorý vlastnila Enina matka, vdova Taylor, na čísle 127 High Street. A svedomí to platila nájom 2,5 dolára týždenne. Napriek tomu, že bola v dosť biedných pomeroch. Knight uviedla, že Elizabeth počas svojho pobytu od apríla 1873 až do svojho zatknutia používala prezývku Minnie Voltem. Pracovala v New Yorku alebo si prácu brala so sebou domov. Ako ďalší vypovedal otec obete David Goodrich, identifikoval rôzne predmety, ale poznamenal, že pištole s drevenou rukoveťou neboli ako tie, ktoré vlastnil jeho syn a ktoré mali bielu rukoveť. Poznamenal tiež, že vo februári 1872 mu istá žena priniesla list podpísaný ako Amy G. Časť obsahu listu si overil u svojho syna a odporúčil mu, aby sa vymanil z pozície vyplývajúcej zo spojenia s Elizabeth. Kapitán McConnell vypovedal, že v Elizabetinej izbe na Hyde Street zaistil kufor, v ktorom sa nachádzali predmety predložené súdu a dve pištole, z ktorých jedna bola použitá na vystrelenie troch rán, ktoré usmrtili obeď. Poznamenal, že Elizabeth zadržali a priviezli na stanicu druhého okrsku v útorok na poludne predchádzajúceho týždňa. Charles Green poznamenal, že s Elizabeth strávil noc v Gudričovom dome, počas ktorej napísala list podpísaný ako Amy G a identifikoval predmety predložené súdom. Generál Jordan, predseda Rady policajných komisárov, vypovedal, že deň pred súdnym pojednávaním varoval obvinenú, aby sa nepriznávala pred porotou bez rady advokáta. Patrick Campbell, náčelník brooklynskej polície, uviedol, že mu Elizabeth poskytla vyhlásenia o spôsobe, akým Charles Goodrich prišiel o život. A že počas prvého výsluchu na policajnej stanici požiadala, aby ju volali Amy G. Uviedol tiež, že najal Mary Hadley ako detektívku na základe jej osobnej známosti s Kate Stoddard. Nakoniec bola na lavicu obžalovaných predvolaná samotná Elizabeth, ktorá sa predstavila ako Lizzy Lloyd King a uviedla, že sa živí výrobou čepcov a klobúkov. Na radu svojho obhajcu sa odmietla ďalej vyjadrovať a jej výsluh bol ukončený. Porota odišla o 16. hodine a o 16. hodine a 30 minúte sa už vrátila späť do súdnej siene, aby oznámila, že výpovede sú dostatočné na vynesenie rozsudku. Od sudcu dostali obvyklé pokyny a potom sa odobrali na záverečnú poradu, počas ktorej dav v súdnej sieni otvorene diskutoval o možnom výsledku. O 18. sa porota vrátila a vyniesla rozsudok. Citujem. Konštatujeme, že poškodený Charles Goodrich zomrel na následky strelných rán z pištole do hlavy, ktoré mu spôsobila Lizzie Lloyd King alias Kate Stoddard s úmyslom spôsobiť smrť. A to 20. marca večer alebo 21. marca ráno v jeho vyššie uvedenom dome na The Street v Brooklyne. Koniec citátu. Elizabeth bola vzatá do väzby šerifa a dozorcu Kredyho z okresnej väznice na Raymond Street, kde jej bola pridelená samostatná cela na druhom poschodí. Tri väzenky vo väznici, Fanny Hyde, pani Burgess a pani Simons, boli poverené, aby ju neustále strážili a zabránili pokusu o samovraždu. Simons a Burgess guvernér omilostil 19. júla a následne ich prepustil z väzenia a z ich dozorných povinností. Dňa 22. júla 1873 ju vo väzení navštívili jej otec a švagor spolu s jej právnym zástupcom pre budúci súdny proces pánom Graham z Hyde Parku. Počas návštevy, ktorá trvala viac ako 3 hodiny, nesmel do tejto časti väznice vstúpiť nikto iný. Jej nový obhajca pán Thomson podal 2. marca 1874 súdu žiadosť o oslobodenie od ďalšieho konania v tomto prípade. Pričom sa odvolával na konanie Elizabeth, ktorá prepustila rôznych predchádzajúcich obhajcov a na to, že im bolo do cesty postavených toľko nepríjemností. Sudca Gilbert žiadosť zamietol a poveril Thompsona a Laua aby sa stali novými obhajcami obžalovanej. Thompson uviedol, že hoci obhajoba spočíva v nepríčetnosti, obvinená nie je teraz nepríčetná, ale bola nepríčetná v čase spáchania trestného činu, ak sa nejaký trestný čin preukáže. Sudca umiestnil Elizabeth do štátneho ústavu pre duševne chorých v štáte New York. Po jeho vyhlásení sa Kate spýtala sudcu, či bola odsúdená za vraždu. Sudca jej odpovedal. Nebolo tu rozhodnuté o vašej vine za vraždu. Rozhodol som o tom, že nie ste v takom duševnom stave, aby ste mohli byť súdená. Na to Kate odpovedala. Ach, ak som ochotná podstúpiť toto riziko, myslím, že aj ostatní by mali byť toto riziko však podstúpené nebolo. A Lizzie King alias Kate Stoddard nebola nikdy súdená za vraždu. Počas pobytu vo väzení bola považovaná za normálne disponovanú. Citujem The New York Times. Jej správanie vo väzení pokračuje bez akejkoľvek výraznej výstrednosti, hoci medzi nižšími hodnosťami policajného zboru sa záhadne šepká, že je obvinená nepríčetná. Doktor Charles Curry vyšetril Elizabeth niekedy v máji 1874, aby zhodnotil jej psychický stav. A na základe jeho zistení bola 21. júla umiestnená do štátneho ústavu pre duševne chorých v Auburne, v štáte New York. Elizabeth uviedla, že uprednostňuje nový ústav v Poughkeepsie, a do dokončenia tohto zariadenia chce zostať vo väznici na Raymond Street. Dňa 14. júla 1874 okresný prokurátor poslal list so žiadosťou o informácie o stave zariadenia v Pokypsi a o tom, či bude prijímať pacientov. Súdne vyšatrovanie jej duševného stavu dospelo 15. júla k záveru, že nie je spôsobila na súdny proces a že do získania odpovede zo zariadenia v Pokypsi bude vydaný príkaz na väzbu. Aj keď bola poslaná do Auburnu, spýtala sa, či by neskôr mohla byť prevezená do zariadenia v Pokypsi. Citujem. Ak teraz pôjdem do Auburnu, chcela by som vedieť, či môžem byť prevezená do Pokypsi hneď, ako tam bude pre mňa miesto. Po celý čas vo väzení Elizabet pokračovala v čítaní príbehov o sebe. Dokonca posielala novinám listy so stiažnosťami na nepresnosti v prečítaných správach. Dňa 17. júla vzniesla námietku proti zneniu oznámenia sudcu Múra o obvinení, pričom uviedla, že nesprávne uviedol obvinenie poroty z procesu dokazovania. Citujem. Vašu ctihodnosť chcem upozorniť na znenie vášho obvinenia voči mne vo včerajších novinách. Píše sa v ňom, že som bola obžalovaná z toho, že som zločinne a úmyselne a z môjho zlého úmyslu zabila pána Charlesa Gudriča. Prosím, vaša ctihodnosť, bola som prítomná pri čítaní obžaloby v júli 1873. A tá znela, že Charles Goodrich prišiel o život ranami z pištole do hlavy, ktoré mu boli spôsobené s úmyslom spôsobiť smrť. Konec citátu. Správa v denníku Oswego Daily Times z 18. mája 1880 uvádza, že Elizabeth v ústave pre duševne chorých napísala kuriózny list. Citujem. Vystrihnutím jednotlivých písmen z knihy, ktorú jej poskytla Americká biblická spoločnosť. Tie sa usporiadali tak, aby vznikol čitateľný text a potom sa lepili list po liste, slovo po slove, veta po vete, až kým sa nepokryli dva plné listy z oboch strán. Dokonca aj pokyny na obálke boli napísané rovnakým spôsobom. K tejto metóde sa uchýlila, aby splnila svoj zámer keďže chovanci majú zakázané mať buď pera, atrament, papier, nôž alebo nožnice. Koniec citátu. Elizabeth kritizovala vtedajší zákon o šialenstve štátu New York, ktorý povoloval, aby osoby obvinené zo zločinu, ale neodsúdené, boli posielané do ústavu pre choromyselných. Považovala to za zákon ex post facto to znamená zákon, ktorý spätne mení právne následky konaní, ktoré boli spáchané, alebo vzťahov, ktoré existovali pred prijatím zákona. List bol odovzdaný Alonzovi Cornelovi, guvernérovi štátu New York. Teraz sa pozrime na následky tohto zločinu. Obyvatelia štvrte, kde došlo k vražde, boli znepokojení nepríjemnými asociáciami, názvu ich ulice s vraždou. Takže v priebehu niekoľkých dní podali petíciu za jej zmenu na Lincoln Place na počesť Abrahama Lincolna. Názov ulice medzi 5. Avenue a 6. Avenue zmenila 15. apríla 1873 Brooklynská obecná rada z Degrow Street na Lincoln Place. Nakoniec bol na Lincoln Place premenovaný aj zvyšok východného úseku až po Prospect Park. V máji 1873 Gudričov otec podal žalobu na pani Finley zo Staten Islandu. Mali jasnú dohodu o výmene domov vo vlastníctve Charlesa Gudriča za brigu Hetty Husket, ktorú vlastnila Finley. Žaloba bola zamietnutá, pretože ju podpísal manžel pani Finley, ktorý, citujem, sa nepreukázal ako oprávnený zástupca svojej manželky. Do roku 1874 pani Hadley podala žiadosť o vyplatenie odmeny 1000 dolárov, ktorú ponúkla Brooklynská obecná rada v júni 1873. Potom ako si právny výbor rady 24. novembra vypočul svedectvo tejto ženy a potvrdenie od Petrika Campbella a generála Jordana, prijal uznesenie, v ktorom odporúčil vyplatenie tejto odmeny. N. Jones v knihe Women Who Kill – Ženy, ktoré zabíjajú, tvrdí, že ženy ako Lizzie Lloyd King, ktoré sú od detstva podmanené a potom opustené, či odmietnuté svojimi druhmi, sú schopné páchať zločiny, ktoré by inak nespáchali, aby zabránili vlastnej núci. Citujem. Ich príbehy sú takmer zameniteľné. Podobne ako Amelia Norman a ako typické zvedené a opustené dievča, načrtnuté na stránkach advokáta, boli všetky tieto ženy mladé, chudobné, bez priateľov a nevinné. Koniec citátu. V novinovej správe z roku 1889 o Charlesovi McIlvaneovi, ktorý zavraždil obchodníka s potravinami, sa spomína Gudričová vražda. Nesprávne sa v nej uvádzalo, že stodárca skrývala viac ako 6 mesiacov. V skutočnosti to bolo 3,5 mesiaca. Osoby zapojené do prípadu naň spomínali aj po rokoch. V roku 1895 Patrick Campbell v prejave k policajtom na policajnom riaditeľstve po oznámení svojho odchodu do dôchodku hovoril o lojalite potrebnej na vykonávanie policajných povinností a ako príkladnú ukážku tejto lojality uviedol prípad Elizabeth. Citujem: Tu sa prejavila lojalita kapitánov. Bolo by pre mňa smrťou, keby som urobil chybu. Komunita by sa proti mne vzbúrila pre zásah do osobných práv. Nemyslím si, že by som mohol žiť v tomto meste, keby to bol neúspech. Tento prípad je príkladom vašej lojality voči mne. Vyskúšal som vašu lojalitu a hovorím vám, že na vás nikdy nezabudnem, kým budem žiť. KONEC CITATU. V rozhovore pre Brooklyn Daily Standard Union z roku 1906 Campbell, ktorý mal v tom čase už 80 rokov, spomínal na niekoľko svojich najpamätnejších prípadov. V rokoch 1870 až 1895 bol kapitánom polície v Brooklyne a prípad Kate Stoddard označil za veľký. Hoci presne opísal mnohé podrobnosti, uviedol tiež, že Keďže sa nesnažila utiecť, dostali sme ju dosť ľahko. Potom, ako ju v roku 1874 poslali do ústavu, ju už nesledoval. Citujem. Komisia ju uznala za nepríčetnú a poslali ju do ústavu. Možno ešte žije, čo ja viem. Koniec citátu. O vtedajšom šéfovi polície, sa hovorilo, že neprešiel kariérou na Brooklynskom policajnom oddelení a začal pracovať najskôr v tlačiarni novín v Brooklyne. Potom, ako sa dostal na pozíciu inšpektora, sa dal na politiku. Šéf polície bol posledným z výhodnej série politických vymenovaní. Jeho nedostatok policajných skúseností sa ukázal ako výhoda, ktorá mu umožňovala slobodne skúšať kreatívne riešenia, ktoré neboli vždy schvalované podriadenými. O Elizabeth Lloyd King nemáme ďalšie informácie. Isté však je, že sa už do smrti nedostala von z ústavu. Ďakujem, že ste si našli čas na dnešnú epizódu. A teším sa na vás pri tej ďalšej.